Kole, vítajú nás vo Vione. Ďakujem pekne. Prichádzaš na ročné hosťovanie zo Spartaka Trnava, takže s akými pocitmi? Tak som rád, že o mňa Vion prejavil záujem, že tu môžem dostať šancu v mužstve, že sa môžem pobiť o to miesto a verím, že svojim výkonom mi pomôžem mužstvu k úspechom. Neprichádzaš do úplnej neznámy. Mužstvo poznáš určite aj z pohľadu hráčov, je tu viacero východňarov, viacero kamarátov, čiže o to viac sa tešíš možno na ten rok? Tak áno, určite som rád, že tu máme nejakých kamarátov, či je to Kiri Beňa, alebo či už z reprezentácií Majo Chobot, alebo Maťo Gamboš. Viem, že sú tu nejakí chalani z východu, takže verím, že ma chalani príjmu do kolektívu a že zapadnem. Aké bolo to posledné obdobie tvoje, čo sa týka kariéry v tom Spartaku Trnava, keď sa tak obzrieš za tým a zhodnotíš to? Tak určite to berem ako pozitívny krok dopredu. Možno som tam neodohral toľko minút, ako som možno chcel, alebo som mal v pláne, aby sa mi naplnili tie moje sny a ciele v živote. Takže trošku ma to mrzí, ale berem to vždy pozitívne. Teraz som tu, budem sa sústrediť na Vion a verím, že ako tým spolu všetko zvládneme. Ambície sú teda asi jasné, presadiť sa a hrať čo najviac. Tak určite sa chcem si vybojovať to miesto v zostave. Viem, že to možno nebude mať ľahké, ale verím, že si to vybojujem a že pomôžem mužstvu. Budeme držať palce. Ďakujem pekne.